Tri tipy, ako sa zbaviť kontroly nad životom. Prvý tip je prijať to, že my kontrolujeme, rodičia kontrolujú deti, že im hovoria nenaraz do steny, lebo deti sa rodia, takže narážajú do steny a my musíme povedať nenarážaj do steny. Vlastne my musíme decko ohodnotiť a kontrolovať, aby sa naučilo, hej, lebo vlastne by sa nechceli učiť. Prijať to, že je to tak, že je tu nejaká kontrola. A potom druhý step, alebo druhý tip, je začať dôverovať, že aké by to bolo, že by som dôverovala, že deti sa učia samé, že veci sa dejú v môj prospech. Experimentovať s tou dôverou. A tretí tip je modul 1 na pusto.sk, kde pustíte kontrolu a začnete dôverovať. Vlastne opakom kontroly je dôvera. Aké by to bolo, keby sme dnes začali dôverovať kráse života? Treba neustále kontrolovať svoje životné funkcie. Dých a moč, to je hlavné, stále na to myslieť.